11. kolónike Handball Extraligy odštartovali už minulú stredu pred dohrávkou Bojnica a Majster z Prešova. Po víťazstve úradujúceho majstra sa Tatran bodovo dotiahol na vedúcu Považskú Bystricu. Tá v stredajšom televíznom súboji cestovala do Topolčian a vedúci celok tabulky zostal nezdolaný aj po tomto zápase. Žiadna jednoznačná záležitosť sa však v Topolčanoch nekonala. Práve naopak, zverenci trénera Punoševaca sa nezlakli a postarali sa o vyrovnaný priebeh. V 10. minúte Jovanovský priblížil Topolčany na jediný gól a po 15 minútach hry Pavkovič vyrovnal stav na 7-7. V bráne držal domácich Adam Králik a na favorita vyrukovali s kompaktnou obranou. Hosti strelacky ťahali najmä krídla Briadka s Hozmanom, ktorí prestali každé zaváhanie súpera gólmi z rýchlych protiútokov a udržiavali si mierny náskok. V 27. minúte strelil kontaktný gól domáci pivot Todd a do šatní odchádzali Považania s najtesnejším náskokom 15-14. Druhú 30-minútovku odštartoval dvoma presnými zásahmi najlepší kanonier Považanov, 8-gólový Tomáš Valo, ktorý sa prezentuje famóznou formou. V 40. minúte znížil domáci Polák na 2 góly. Topolčany hrízli a agresívnou obranou dostávali Strakovcov pod tlak. Tí sa však trhli v 45. minúte po dvoch valových strelách na 4 góly a rovnaká situácia sa zopakovala aj o 5 minút neskôr. Rozhodujúci úder prišiel 8 minút pred koncom, keď sa domáci strelecky odmlčali, čo hostia využili na 4-gólovú šnúru a 3,5 minúty pred koncom skvelý Ďuriš zvyšoval na 33-24. V záverečnej minúte padli ešte 3 góly, z toho 2 domáce, čo už ale nič nezmenilo na ďalšom v poradí 10. víťazstve Považskej Bystrice v sezóne. Považania tak na prvej priečke opäť odskočili Prešovu na 2 body. Topolčany naopak ťahajú sériu 6 prehier. Najviac domácich gólov 8 nastrieľal Lazar Panovský. Piatok pokračovalo 11. kolo dvomi stretnutiami, v ktorých sa zrodili dva jednoznačné rezultáty. V prvom potvrdil bratislavský ŠKP vzostupnú tendenciu, keď sa veľmi rýchlo otriasol z útornejšej prehry vo štvrťfinále slovenského pohára s Prešovom a na modru, ktorá postúpila medzi kvarteto semifinalistov, vytiahol svoju skvelú obranu, ktorej najsilnejšou zbraňou je famózna spolupráca. A keď sa k tomu pridal tradične spoľahlivý Michal Kohler v bráne, výsledkom bol fakt, že modra v zápase premiérovo skórovala v 15. minúte zo sedmičky, ktorú premenil Čúr. V tom čase už domáci viedli 8-0. Hosti to nakoplo, no v koncovke naďalej zlyhávali a po 20 minútach ŠKP vyhrával 11-3 a do šatní odchádzali po presných zásahoch Kysela a Halu v závere polčasu s dvojciferným vedením 14-4. Po zmene strán skóroval neudržateľný Kristián Hala trikrát v rade a v 40. minúte zvyšoval mladý Kolenič na 20-6. Bolo jasné, že Modrania, napriek tomu, že hrali s kompletnejším zložením ako v súboji slovenského pohára, už vývoj neotočia. Hoci malú nádej vykresal po príchode na palubovku v 47. minúte skúsený Čur, ktorý dvakrát v rade skóroval, ale rozdiel bol privysoký. V 51. minúte ešte domáci prišli o pivota Demka, ktorý za 3 vylúčenia dostal červenú kartu. V závere na seba pútal pozornosť tom najlepšom slova zmysle Jakub Polenič. 20-ročný krídelník sa zaskvel 5 presnými zásahmi a mohlo ich byť 6, nebyť nepremenenej sedmičky v samom závere. Celkovo v tomto stretnutí zneškodnili brankári na oboch stranách až 5 7-metrových hodov. Po 2 dúha s Ochabom, jednu zlikvidoval Kohler. ŠKP triumfoval doma nad Modrou 31-18 a v tabulke je 7. Najlepšími kanoniermi svojich tímov boli 8-gólový Kristián Hala so 7-gólovým Marekom Mikecim na jednej a autor 4 presných zásahov Tomáš Čur na druhej strane. V druhom zápase Novozámčania hostili Nováčika z Martina a v tomto dueli sa im podarilo pretrhnúť trojzápasovú šnúru prehier. V domácej hale Millennium sa zverenci Jana Kolesára od začiatku sezóny cítia sebaisto a potvrdzovali to hneď v úvode súboja 11. kola. Po šnúre 7 gólov viedli domáci v 7. minúte už 7-1. Neskôr 9-2, pričom Zámčania ťažili z obrany a rýchlych brejkov. Činili sa najmä tradiční šprintéri na krídlach a Tomáš Dajvaj nasúkal 5 zo svojich 7 presných zásahov do martinskej siete už v prvom polčase. Po 15 minútach hry viedli domáci 12-5 a v závere polčasu po dvoch strelách Tylandyho odchádzali do šatní s dvojciferným náskokom 19-9.
Tesne pred prestávkou ešte nové zámky prišli v rozpetí niekoľkých sekúnd o dvoch hráčov. Dvojminútový trest dostali pivoti Lužica s Kocákom. Skóre druhého dejstva otvoril Hranar Halldórsson, ale v zápätí zvýšil Kocák, náskok znova na 10-gólový. Po trojgólovej šnúre v 38. minúte vyhrávali domáci už 25-12. Martin sympaticky vzdoroval. V 48. po dvoch strelách dotiahol na 20-28, no po 6-gólovej sérii v rozpetí 49. až 54. minúty už nemali síl. Po odpovedi Uhriňáka prišla ďalšia štvorgólová smršť a na konečných 38-22 upravil 6 sekúnd pred koncom Halldórsson. Novozámčania tak po útornejšom vyradení z bojov o slovenský pohár, ktorý im pripravila Modra, zabrali a prerušili trojzápasovú sériu prehier. Naopak Martin si tak nevylepšil bilanciu a uzatvára poradie. Nové zámky sa v tabulke napokon posunuli na 6. priečku, keď ich v sobotu preskočil Hlohovec. O najviac domácich gólov 7 sa postaral Tomáš Devaj, 6 pridal Mikuláš Kučera a 5 Marek Pilandy. Martinčanov potiahli Islandiania, 7-gólový Hranar Halldórsson, 3 pridali Kristian Gardarsson a Ladislav Bíro. Sobotnejšie napínavé stretnutie medzi Záhorákmi a Hlohovcom uzavrelo program 11. kola. Ponúklo totiž vyrovnaný priebeh a drámu až do konca, keď ani minútu pred záverečným hvizdom nebolo jasné, kto a ani koľko bodov si zapíše na svoje konto. Hneď od úvodu sa hrala rýchla hádzana smerom dopredu na oboch stranách a hosťom sa podarilo mierne odskočiť až po 10 minútach hry. Záhoráci však aj v tomto dueli vytiahli svoju najsilnejšiu zbraň. Ťahať do konca bez ohľadu na stav a vývoj. Neustále doťahovali a nepustili súpera do väčšieho úniku. Po 20 minútach začala Sporta nakláňať miskyvách na svoju stranu výraznejšie, vedená skvelým Melnikom v útoku, zlepšenou obranou a tiež spoľahlivým Gálikom v bráne, ktorý sa zapísal aj do streleckej listiny gólom cez celé ihrisko. 3,5 minúty pred prestávkou Záhoráci zabrali a trojgólovou šnúrou dotiahli na 16-18. Na polčasových 16-19 upravil v závere prvého dejstva zo sedmičky Pauk. Po zmene strán Hlohovčania trojgólovou sériou navýšili svoj náskok na 22-17. Ani to však Čiričových zverencov nevyviedlo z miery. Vylúčenie Antalu pretavili na 2 góly a stiahli na 20-23, pričom o 20. gól sa postaral opäť brankár, tentoraz domáci Dario Maslič. A bol to práve Maslič, kto vsietil v 42. minúte opäť cez celé ihrisko kontaktný gól na 24-25. Po dvoch Valachovičových strelách bolo o 3 minúty neskôr vyrovnané a neúnavný Ristič poslal dokonca v 48. minúte Záhorákov do vedenia. A keďže od tej chvíle sa týmy ťahali o každý gól, začala sa dráma, ako sa patrí. V záverečných 10 minútach vyzval Valachovič na súboj Melnika a títo dvaja brali zodpovednosť v zlomových momentoch. 8 minút pred koncom Valachovič poslal domácich do dvojgólového náskoku. Melnik onedlho dvomi strelami vyrovnal. Minútu a 10 sekúnd pred koncom Valachovič opäť vyrovnal, no nabudení domáci v zápätí v obrane zabudli na úplne voľného pivota Antalu, ktorý 30 sekúnd pred záverom poslal hosti do vedenia. Z následného útoku sa Záhorákom vyrovnať nepodarilo a tak si oba body za víťazstvo 33-32 odviezol domov Hlohovec, ktorý poskočil na 5. priečku. Záhoráci zostávajú u 8. Najlepším kanonierom celého duelu bol 11-gólový Mikola Melnik. Domácich potiahol autor 9 gólov Lazar Ristič. Voľno v tomto kole mali Košice.